Takže čaute ľudia, tu som ja Mimo Potaržisku 292, ako možno aj poznáte, a dnes je to nová hra pre tento kanál, čo je Padkey Games League of Hogwarts Legacy. A teraz tam vpravo dole vidíte všetky tie znaky. Rockford! Ja som bol vždycky taký fanúšik Harryho Pottera. A preto som si urobil aj skin Harryho Pottera. Vidíte, vypadá tak docela, no teraz vypadá úplne takisto, lenže starší. Ešte sa aj volá Harry Potter. Pozerajte, hej, tam, kde sa píše, že profesor Fig, tam budeš Harry Potter. Vidíte? Harry Potter. Yep. Ale, sorry ľudia, ale nemôžem si to teraz dať na, na slovenčinu, lebo neviem, ako sa to robí, ale nechám si to takto na angličtine. A tu už všetci jedia. Tak black? To znelo divne. But he's not black. He's white. No dobre. Ľudia, neviem, či to mám skipnúť, lebo ale ne, nebudem si to skipovať. What will it be? A keď tak si to čítajte tam dole. I wonder. Detect is something new. In a sense of What is it? Neviem, dám loyalty. A sense of loyalty? Ability. Akože malo by to byť loyalty, lebo Harry Potter je loyal. Ale teraz nič iné nehovorím, som tu len ja v mojej izbe ale odchádzajú mi hlasivky. Takže a aj tak, keď si odkašlem, počúvajte. Aj tak mám taký istý hlas. Damn. Neviem, ako sa to teraz volá, ale je to dobré. Je to červené, by to malo byť. Je tento lev, či ako sa to volá.
Weasley. Počkajte, Weasley? Ron Weasley? Weasleyovci. Damn. Zo mňa si veľa spolužiakov robí srandu, že som Weasley, lebo mám ríšavé vlasy ako Ron. Takže... Vinegar. Okay. Nemáš stop on the barrel. Huffle. Neviem to prečítať, lebo to povedal strašne divne. Oh, holy shit. On to musí spať. GG ľudia. Strašne pekná grafika. Počkaj, to vedie sem. To hej. Ok, ja to tu nebudem, ne? Hi. Can I kill you? Oh. OK, a čo mám robiť tu v strede rumky? OK, hello. Jej, Hedviga. Hufflepuffs. On je len piatak. Damn. I can't imagine waiting to call attention to yourself. Especially since everyone be watching to see how much you already know. Neviem. Neviem. Dám toto. Holy. Ja som to uhadol, že čo som mal dať. Bro, ale he's not a Hufflepuff. Ľudia, ja si idem reštartovať Hogwarts Legacy, lebo jej, tam je matička. Ja ju zapijem. Ale nie, ľudia, ja mám strašne rád mačky, ale o trošku viacej mám rád psov. Ja si na ňu zasvietím. A že... Mŕtva. OK, sorry ľudia. No, ale tak dobre, no. Tak toto bude koniec videa, prečo tu dancujú kvetiny, napríklad kaktus. Ale OK, toto bude teda koniec videa, takže čaute. Čus.